V Európe sme zaťažení príliš hustou premávkou a veľa času trávime v kolónach. Naopak, inde vo svete existujú oblasti, kde je takmer nulová dopravná infraštruktúra. Humanitárna organizácia Miva Slovensko vznikla v roku 1998. Jej hlavnou úlohou je zabezpečiť dopravu slovenským misionárom v tých najchudobnejších krajinách sveta. Zabezpečujeme živobytie. S Miva somármi. Prinášame nádej. S Miva trojkulkami. Umožňujeme vzdelávanie. S Miva bicyklami. Prekonávame vzdialenosti. S Miva autami. Dovoľme, aby sa mobilita stala realitou pre všetkých. Aj v najchudobnejších krajinách sveta. Pomáhame misionárom dostať sa do cieľa, a to tak hlavne, že získavame finančné prostriedky preto, aby si oni mohli v mieste, kde pôsobia, zakúpiť dopravné prostriedky. Ide hlavne o bicykle, o motorky, o autá. Podporujeme teda hlavne slovenských misionárov. Financie išli do Bolívie pre reholnú sestru zo Slovenska. Do Kene pre otca Mariana Kašaja išli 2 motorky. Minulý rok sa nám podarilo poslať financie na Ukrajinu, kde si kupovali auto jazdené. Kupovali sme bicykle do Tanzánie, tam bolo až 50 bicyklov, v tomto projekte ďalej pokračujeme. Takisto aj otcovi Martinovi Sebiňovi sa nám podarilo získať financie na to, aby si mohol kúpiť auto pre jeho misiu a mohol tak prinášať Krista ľuďom v ďalekom Kyrgyzstane. ...16 rokov som bol v Rusku, na východe a na ďalekom východe a teraz som 6 rokov v Kyrgyzstane, Stredná Ázia. Keď počas vojny, po vojne Stalin vyhnal ruských Nemcov z Povolžia a vyhnal ich na Sibír a do Strednej Ázii, do Kazachstanu a aj do Kyrgyzstanu. No a oni tam boli a zachovali si vieru a teraz skoro všetci už ušli a mesto nich prichádzajú cudzinci. Pôvodných Kyrgyzov veľa nemáme, oni sú väčšinou Mohamedáni a tak, no máme takí, čo majú akože zmiešané manželstvá, čo otec alebo matka boli Ruský, alebo Nemec, alebo Poliak a druhý je Kyrgyz, takže také polovičných Kyrgyzov máme farníkov. Mám také farnosti, kde je 5, 7, 10 ľudí, ale zase my sa poznáme osobne, všetkých farníkov poznám osobne a ten vzťah je taký rodinný a obsluhujem od Biškeka na východ k jazeru, je to 200 km, potom popri jazere to je tiež 200 km, takže 400 km plus ešte na juh je Narinská oblasť, Narin, to je tiež okolo 150 km. A celý túto oblasť na tej vzdialenosti mám ja na starosti a keď niekto sa ozve alebo tak prichádzam alebo pravidelne chodím a navštevujem niektoré tie miesta, kde sú naši farníci a naši veriaci. No, mal som auto, ktoré tam bolo už z dávnych čias, malo akurát 20 rokov no a bolo dosť rozbité a také, že keď sme viacerí do neho sadli, tak ledva to išlo. A tak som sa dozvedel, že je možnosť získať podporu na kúpu nového auta. Som aj vďačný všetkým Slovákom, ktorí to podporujú. Katolícka cirkev je celá, jedna katolícka po celom svete a sú časti cirkvi, kde ľudia žijú tak lepšie, ale kde je veľa katolíkov, tak tým je ľahko pozbierať po korune, po 2 či po evre, po 2 na to, aby sa dalo kúpiť auto tam. Tak asi sa mi tak zdá. V tomto roku by sme radi podporili ešte laického misionára v Mozambiku, ktorý prevádzkuje práve v tejto krajine mobilnú kliniku svätého Pátra Pia. Má tam veľmi, veľmi opotrebované auto, ktoré už neprejde ani pár kilometrov v kuse, takže veríme, že sa nám podarí ho podporiť čo najskôr, aby mohol prinášať zdravotnú starostlivosť do ďalekých miest popri rieke Zambezi, kde by sa ľudia vlastne inak nedostali ku lekárskej starostlivosti.